Prekrásne selečko, jak na ťa spomianu, skače mi srdečko. Ne za to mi skače, že by mňa bolilo, ale za to mi skače, vrša potišilo. Potiši ťa ono, keď na ťa spomínam, naše Oriabino, furt ťa v srdečku mám. A keby naši predky z hrobov postavali, ta oni by tebe, Oriabino, veru nespoznali. Ty nám rosneš, rozrastaš sa, jak v haju kalina, a ľudia tu žijú, jak jedna rodina. Drahí rodáci, Jarabinčania, vážení vzácni hostia. Vítajte, vážení hostia, aj vy, milí rodáci. Čakáme vás s otvoreným srdcom a náručou. Naša dedina je dnes naozaj jedna rodina, ktorá sa zišla dobrom po spomínacii na svojich rodičov, prarodičov, stretnúť kamarátov z detstva a skúsiť prežiť ešte raz chvíle dávne, keď všetko bolo akési iné, krajšie a milšie. Zavri oči a vnímaj tichý žblkot potoka, či búracajúce hromobitie. Zacíť vôňu kvetov či sena a pocit teplé kvapky dažďa, čo náhle sprchli z letnej oblohy. Otvor uši a čuj zvuk babiných krosien z izby. Zacíť vôňu masla, čo spražila mama na pyrohy. Možno začuješ hlas deda zo stodoly a krávku, čo sa vracia z paše. I melódie krásnych piesní, ktoré sprevádzali tento rusínsky ľud od pradávna. Tak načúvaj a pozeraj. Vážení prítomní, v našej obci máme mnoho významných osobností, ktorí pracujú na rôznych miestach, postoch politického, kultúrneho, spoločenského života. Máme lekárov, inžinierov, doktorov práv, učiteľov a ďalšie vzdelania. Dnes pri príležitosti našich slávností, zvykov a obyčajov obce Jarabina chceme trošku priblížiť tú galériu obrazov, ktorú stvárnil náš rodák, akademický maľar Mikuláš Díc, ktorý sa dožil pred nedávnom okrúhleho výročia. Predpokladám, že každý rok by sme chceli pri týchto tradíciách čosi také urobiť. Nelen obrazy, ale i niečo iné. Každý občan, každá osobnosť našej obci, máme ich veľa, čo si priniesla do tejto obce. Začíname s tým, s touto galériou. Vážení prítomní, srdečne vítam medzi nami našich hostí, akademického maľara Mikuláša Dica, nášho rodáka s jeho manželkou Jarmilou, ktorí prijali naše pozvanie a navštívili našu obec pri príležitosti 10. ročníka slávnosti zvykov a obyčajov obce Jarabina.
Stretávame sa v priestore, ktorého steny zdobia práve vaše výtvarné diela, ktoré ste venovali obci v rokoch 1987 a 2001. Je v nich zachytená minulosť obce, Slovenska i sveta. Obsah niektorých istým spôsobom naplňa názov našich slavností. Poznávaj a uchovávaj tradície našich predkov. Dnešní ľudia si tak môžu živo predstaviť napríklad spisovateľa Ivana Ivanoviča Hindu, prvého predsedu rolnického družstva, partizánov, dôstojníkov a veliteľov druhej svetovej vojny i hrdinov, akým bol seržant Michal Stremp. Tieto štedcom zväčšnené osobnosti môžu i dnes osloviť mladého človeka a byť mu idolom. Váš život začal v roku 1931 v rodine Márie a Jana Dica. Keď sa pozriete na detstvo dnes s odstupom niekoľkých desaťročí, iste zhodnotíte, že napriek chudobe a skromnosti bolo pekné. Po rokoch v štátnej mešťanskej škole v Starej Ľubovni ste začali študovať na umelecko-priemyselnej škole v Bratislave. Iste si spomínate na roky štúdia u profesora Matejku a profesora Želivského. Obdobie štúdia Dražďanok bolo náročné, ale obohatené o skúsenosti a zručnosti v oblasti maľarského umenia, ktoré ste zúročili na ceste slobodného umelca v ďalších rokoch. V roku 1977 od roku 1977 žijete v Bratislave, obci Brunovce, kde máte zriadené ateliéry a rodinnú galériu. Sme radi, že aj v rodnej obci môže byť inštalovaná stála výstava vašich výtvarných diel. Je nám známe, že vaše obrazy sa nachádzajú v štátnych a súkromných zbierkach. Tešia nás vaše úspechy. V súčasnosti sme mohli byť účastníkmi vernisáže vašej prvej samostatnej prezentácie tvorby v Slovenskom národnom múzeu ukrajinskej kultúry vo Svidníku. Takéto chvíle stretnutia v rodnej obci sú skutočne krásne, keď sa stretávame s človekom, ktorému je dôstojne a potrebné vysloviť poďakovanie za jeho dlhoročnú umeleckú prácu, za výtvarné diela, ktoré našu obec kultúrne obohatili. V ďalšom živote vám želáme ešte veľa zdravia, síl, tvoriť a tešiť sa z úspechov vlastných i svojich blízkych.
Oriabinu Milanku, bo to mudrých ľudí do švita pustila. Išli za naukom, talent rozvívali i na svoje selo, národ nezabývali. V chudobnej chzorci, pod krásnym oblazom ste sa narodili, detinstvo prežili. Až za Vatralivskom pasli korovičky. Pre krásny obrázek klali do hlavičky, klali do pamäti, do srdca svojho. I tak nezabili slovečka rodného. A to rodné slovo, mladá kompania, ruská špivanočka, to bola pasia. Mikolaj Burkalov, tak vás my tu zveme. Za vašu robotu dnes vám ďakujem. I akademickej, da podochvaríme, i v svadobnej sieni vami šapošíme. Bo je proslavená naša Oriabina krásnymi farbami, rukami, štecami. Krašne ďakujeme, želáme zdravička, naj vás Boh sochráni na mnohaja líta. Na mnohaja líta. Vážení vzácni hostia, milí prítomné, pri príležitosti 10. výročia slávnosti zvykov a obyčajev sela Oriabina poznávať a uchovať tradície svojich predkov, obecné zastupiteľstvo si dovolilo udeliť určité ocenenia pre organizácii, ktoré sa mnoho rokov podieľajú na rôznych aktivitách a činnostiach. Naša obec je bohatá na tradícii. Je známa vysťahovalectvom, drotárstvom, takisto od začiatku, od vzniku Oriabine, to je prvá písomná zmienka do roku 1329, sa zaobírali väčšinou tu občané poľnohospodárstvom. No a rôzne ďalšie príležitosti, či už to svadbe, Veľkdeň, Vianoce alebo Roždestvo Christovo. Takže z toho vznikali tu rôzne piesne, špivánke, tradícií a podobne. Na základe toho spolu s našou folklórnou skupinou sme začali pred 10 rokami i s týmito tradíciami, s týmto, tak viem poviem, v rámci regiónu neobvyklým festivalom, za to, že väčšinou boli len piesne, tanci, ale my sme chteli čosi inče ukázať tradícii. Pre starších ľudí si troške oživiť pamäť v určitých tradíciách, ale hlavne pre mladých, že by sa im štepovalo tie tradície, ktoré tvorili naše predkové a ich užívali, že by pokračovali, že by nezanikli. V dnešní doby internetové, čo si inče, takže my chceme týmito tradíciami troške oživiť. Tie tradície sú u nás bohaté, či už to
požiarnej ochrany, ktorá si pripomína toho roku 135. výročie. Patrí medzi najstarších. Telovýchovná jednota alebo futbalový oddiel. Odbojare, jednota dochodcov, cerkvy, jedna, druhá. Takisto škola, školka. Takže obecné zastupiteľstvo schválilo určité ocenenia pre toto organizácii a pre pána akademického maléra Díca. Obecné zastupiteľstvo udeľuje cenu obce Jarabina akademickému maľarovi Mikulášovi Dícovi za obohatenie kultúrneho bohatstva obce Jarabina svojou výtvarnou tvorbou. Tá práca bola robená aj v spolupráci s akademickou maľarkou, pani Dícovou, manželkou, takže... Jak som spomínal, každá naša organizácia našej obci sa podieľa na rozvoji našej obci rôznou činnosťou. Myslím, že najväčší, že sa neuražať ostatní, že najväčší reprezentuje naše selo. Už viac ako 30 rokov, pomaly 35 rokov, doma i v zahraničí, náš kolektív Pokorná skupina. Takže udeľuje cenu starostu obce. Za dlhoročné zbieranie, uchovávanie a prezentáciu jarabinskej ľudovej a duchovnej kultúry doma i v zahraničí. Ďalej obecné zastupiteľstvo udeľuje ocenenia plakete za aktívny podiel na rozvoji obce a uchovávanie kultúrneho a duchovného bohatstva, plaketu dobrovoľnému hasičskému zboru. Ja prečítam všetky a potom odovzdáme. Znenie je toto isté. Ďalej, futbalový oddiel Jarabina, základná organizácia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, Poliana, podelnícke družstvo Jarabina, základná škola Jarabina, materská škola Jarabina, jednota dôchodcov, základná organizácia Jarabina, pravoslavná cirkevná obec Jarabina a grécko-katolícka cirkev farnosť Jarabina. Prošu, keby zástupcové vystúpili a odovzdali sme im plakete. Ostatní zástupcové nie sú tu cerkvi, jednota dokonce, tak dodatočným odovzdáme. Ja myslím, že sme nezabili na nikoho, ale čo poznám, robiu tu už dlhé roky, tak znám po organizácii
robia i rozvíjajú tú činnosť v rámci obci. A najmä teraz v posledných rokoch, keď sme začali s tými starostami, takže nám pomáhajú pri uchovovaní týchto tradícií. Jak som spomínal v úvode, mnoho osobností je na každém poľu, rodákov a tak dále, im patrí poďakovania. Zatiaľ sme neodovzdali, uvidíme možno v ďalších rokoch, bude výročie na druhý rok, pol výročie, ako nebude okrúhle, ale prvé písomné zmienky, takže uvidíme, či dáš to inčejšie nemyslíme. Ešte akademickému maľarovi Mikulášovi Dicovi udelili vyznamenania oblastný výbor a ústredný výbor pravdepodobne. Nech sa páči, som poprosil zástupcu oblastného výboru Starej Ľubovni, pána Šľachtovského a člena predsedníctva pána Herku, ktorí odovzdali medaile. Ty povedzte už, aké presne udelujete. Ústredná rada Zväzu protifašistických bojovníkov za činnosť a propagáciu slovenského odboja proti fašizmu vám udelila ešte v roku 2001 ste neboli prevzatí medailu, 6. medaila Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov a teraz vám udelia, teraz môže tajomník na návrh základnej organizácie Zväzu protifašistických bojovníkov v Jarabíne oblastný výbor schválil pre menovaného akademického maliara Mikuláša Dicu medailu Milana Rastislava Štefaníka 3. stupňa. Ústredná rada tento návrh akceptovala a schválila túto medailu pre akademického maliara za dielo pre obec Jarabínu, kde sa tu každý iste dobre cíti a vidí celú kultúru a dejiny Jarabíny. Ja takisto ďakujem za spoluprácu a nemám to pripomínať našu obec. Rodinojko moja, kupci pozbierali. Takže, milé hostia, ktorú sme ukončili oficiálne peršiu časť našich slávností Svätého obyčaju obce Jarabína. Teraz by nasledovala prehľadka obrazov, kto nevidel, je tu i pán akademický maľar, takže môže potom mi dať to povistiť, keď by mal takto záujem, vysvetliť a tak ďalej.
neznám, či poviste vy, či len ja poviem, že toto obraze boli v roku 1987, ten panormatický, kde zvýrazňuje karpatsko-dukelskú operáciu, no a tam ďalšie odbojare a funkcionáre obci. A tento obraz potom v 2001 roku i tento Strenk Michal, kde bylo styčenie zastave na ostrovi Iwo Jima v Japonsku v druhej svetovej vojny. Takže neznám, keď ste potrebovali, teď potom bude chtít pán akademický maliar to povistí. Na svoju lásku. My by sme dneska nemohli oslavovať ani moju malú prítomnosť, ani vašu prítomnosť na tej oslavi. Za to ešte raz môžu ďakovať herojam druhej svetovej vojny i hrdinovi americkému Slovákovi, ktorý tiež daroval život, aby na celý zemeguli raz a navždy ovládal pokoj. Nem sa rozhodnú pred 20 rokami, že po dukelskej operácii dioramy, ktorú im stvoril vo Svidliku na pamiatku hrdinov druhej svetovej vojny, i rodnú musel urobiť pamiatku, aby sa nezabývalo, že život byl ťažký. Trebalo ho byť vybojovať ťažkou každodennou robotou na družstvách naše matéry i naše otcové dreli za každodennú skybu chlíba, že by sa nám starším, molodým i malým deťom v budúcnosti teper i v budúcnosti žilo lepšie. O to dúfam sobie ze všetky, jak tu sedíme, i naši rodáci v celej republiky sa budeme snažiť to život zveľadovať a je to jedno, jaká ideja jest. Každá ideja, či bola socialistická, či dneska prítomná, chce dať blaho národu. Jakou formou prístupnou tak jest. Nebáte sa mi, že sa zabývajú na tradícii 60 rokov budovania socializmu, kde každý člen tejto spoločnosti prispil do bohatstva, ktoré dneska využívajú. Vystavili sa školy, zavody, Východoslovenská železárne, mnoho ďalších, na ktoré sa dneska velice lepšie buduje. Lenže v mnohých prípadách sa kývne rukom, nič nebylo. My dneska, táto nová garda, ktorá velice protežuje len bohatstvo, len osobný prospech. Bez každodennej driny každého z nás i ľudí, či už na Slovensku, či už v Európskej únii alebo na svete, bez toho to nejde. Len čestná robota a každodenná robota každého z nás, všetkých ľudí prispojú k tomu, aby to život, ktorý žijeme my i naše budúce generácii, uvideli svitlo, ktoré prichodí z východu. Lebo i sloboda prišla nám z východu. Na to nezabývajme a v tomto duchu je vytvoril toto díla posviaštené herojám dukelských bojov, ktoré 100 000 padli za našu slobodu. A nezabývame i na medzinárodný odboj boju proti fašizmu. A venujem Rodákovi, Michalovi, Strenkovi, Seržašovi tot obraz na kopcu, ktorý byl ťažký boj. Tam hmierali stovky amerických vojakov, ale pobída bola na našej strane. Takže snažujem sa pre svojich rodokov, a nelen pre rodokov odebiniť, ale si celú republiku, pre ľudí, ktorí sem prídu a môžu vidieť obraz úsilie národa pod Karpatami, že mať smysel žiť, že mať smysel vytvoriť hodnoty, ktoré budú platné nelen pre našu generáciu, i do budúcich rokov. A jaké budú toto naše budúci roky? Záleží od nás, od každého z nás. I od budúcej generácie, ktorá príde po nás, aby
tú štafetu vďačnosti i prosperity poveli do ďalšieho staročia a môžu povýšiť do 1000 ročí. Ďakujem. Na toto dielo i tvorcu akademického maliara Dica, ale na nás všetkých, ktorí ste tu prítomné, takže na zdravičko na Mnohaja i Blahaja Dita Babu spievali, takže môžeme vekať. Bracia, sestry, Jezus jeden, wielka rodzina i mojemu sercu bliska, siła olewina i mojemu
69 rokov prešlo, uplynul nám čas. Odtiekol z jarné vody, však vracia sa k nám zas. Vlasy striebrom posypané, na tvarách vrásky. S úsmevom však spomíname na staré lásky. No pri mnohých spomienkach úsmev je márny. Keď do mysli vráti sa onen august slávny. Partizánske jasné vatry zblkli vtedy na horách a v dolinách šíril sa nepokoj a strach. Odvahou a láskou k vlasti mladé srdcia naplnené do šíkov sa zaradili na obranu rodnej zeme. Pod fašistickou zbraňou padali obete do lona smrti. O pomoc zúfalo volal rok 44. Vojaci naši, bojovníci chrabrí, i vám do srdc úprimných naša vďaka patrí. Za to, že ste na frontoch našli ten správny smer, keď vybojovať bolo treba spravodlivý mier. Pomocnú ruku vystreli aj z iných krajín, priatelia verní. Veď koľkým z nich zhasol život v slovenskej zemi. Po celé tie roky hrdí sme na vás, na kytice kvetov padajú slzy. Česť a vďaka vám, naši drahí, šepkajú kvety i tie slzy. Vážený pán starosta, vážení hostia, vážení odbojári, milí občania. V týchto augustových dňoch si celý náš národ spolu s inými demokratickými pokrokovými krajinami pripomína jeden z najvýznamnejších dní našej novodobej histórie, ktorý sa zapísal do dejín ako Slovenské národné povstanie. Od tejto udalosti, keď náš národ vstúpil do otvoreného boja proti fašizmu, uplynulo 69 rokov. Bolo to najväčšie odzbrojené vystúpenie slovenského ľudu v jeho doterajšej histórii. Vyslúžili sme si hlboký obdiv medzinárodného spoločenstva, vyspelých demokratických štátov, ktoré si túto dejinnú udalosť s nami spoločne pripomínajú. Napriek 69 rokom sú tieto udalosti stále živé aj pre súčasnosť. Výročia Slovenského národného povstania oslavujeme preto, aby sme si pripomenuli hodnoty a ideály, za ktoré hrdinsky bojoval náš národ proti fašizmu a ktoré ani dnes nestratili nič zo svojej aktuálnosti. Aj v súčasnosti ide o všeľudské princípy, slobodu a bezpečnosť národov, spoluprácu a vzájomnú pomoc medzi nimi, základné ľudské práva, slobodu a zachovanie medzinárodného mieru. V čase integračných snah štátov to v našom európskom kontinente platí dvojnásobne. Odkazom pre dnešok sa musí stať skutočnosť, že k porážke fašizmu prispelo spojenie svetových demokratických síl. Slovenské národné povstanie sa zúčastnilo 31 národov a národností. Len spoločným úsilím, odvahou a hrdinstvom bolo možné sa vzoprieť mnohonásobnej presile nepriateľa. Dnes si treba pripomenúť fakt, že prejavy neofašizmu a rasizmu nachádzajú živnú pôdu v časti našej spoločnosti. Dochádza k spochybňovaniu samotného významu Slovenského národného povstania, prekrúcania faktov o protifašistickom odboji vôbec. Takéto prekrútené dejiny sa predkladajú mladej generácii. Preto úlohou dnešnej generácie je nedopustiť znevažovanie toho, za čo bojovali a položili svoje životy naši otcovia a dedovia. V tomto zmysle vnímame tohoročné oslavy 69. výročia Slovenského národného povstania s tým, že odkaz národooslobodzieho zápasu, úcta k mŕtvým a živým bojovníkom proti fašizmu majú aj dnes svoje opodstatnenie.
Buďme hrdí na to, že v najťažších chvíľach sa náš národ postavil na stranu protifašistických síl a nezaváhal bojovať za obnovenie vznešených ideálov demokracie a mieru. Obyvatelia obce Jarabina patrili medzi prvých, ktorí so zbraňou v ruke bojovali proti fašizmu. V oddieli Zária, neskôr Ščors, partizánskej brigády Čapajev, Kukurely a iných. Po oslobodení obce 46 mužov sa prihlásilo do 1. Československého armádneho zboru, ktorý oslovoval ďalej iné mesta a obce až po Prahu. 13 občanov z obce padlo. Rodáci z Jarabiny bojovali aj v armáde USA. Za aktívnu pomoc národoslovácom hnutí a partizánskej činnosti v Slovenskom národnom povstaní bola obec morálne ocenená Rádom SNP 1. triedy, pamätnou medáľou 20. výročiu SNP, jubilejným oznakom partizánskej brigády Klementa Gottwalda, pamätnými medailami 40. výročiu až 50. výročiu SNP a inými. Preto vážme si obetavosť, odvahu, občiansku statočnosť a hrdinstvo tých, ktorí v boji za lepší zajtrašok položili svoje životy a nikdy na nich nezabudneme. Vzdajme hold tým, ktorí sa dožili dnešného výročia. Ďakujem. Ďakujem žiakovi v základnej škole Jankovi Štefanikovi za prednesenú báseň i tajomníkovi oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistické bojovníky v Starej Ľubovni, pánovi Šľachtovskomu za slávnostný príhovor. Po hymni Slovenskej republike prošu vás, keby sme sa potom zoriadili pri kultúrnom domi, kde začneme ďalšiu časť dnešného programu slavnosti zvykov a obyčajov celá Orabina. Takže ja zatiaľ ďakujem všetkým, ktorí brali účasť na tejto časti kladenia vínca k pomníku padlých. No a po skončení, jak im hovorím, sa zoriadíme do sprevodu a ideme do ďalšieho programu. Ďakujem. Zastavme si, bratia, veď sa oni, stratia Slováci ožijú. Zastavme si, bratia, veď sa oni, stratia Slováci ožijú. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spálo, to Slovensko naše dosiaľ tvrdo spálo, ale blesky romu vzbudzujú ho k tomu, aby sa
Vážené dámy i panové, vážení hosti, ktorí sme pozvali, všetko toto, ktoré ste sa v Oriabini narodili, i toto, ktoré tu žijete, buďte nám srdečne vítaní. Vítam i tých, ktorí keď čujú slovo Oriabina, pri srdečku stane milo a teplo. Vítam tých, ktorí sú holodní po kultúri, po tom, že by sobie spomianuli, jak to bolo dakody, jak sa husy pasli, abo sa pasky pekli, či gonty struhali. Vítam všetkých, ktorí prišli i ochutnati toto, čo sme dneska pre vás pripravili. Dovolte mi, že budem v mene organizátorov vás to najsrdečnejšie privítala a poželala vám príjemný stravitý dnešný deň s dobrýma ľuďma, s milým slovom i šumnou špivankom. A začíname rik na dedini s maloma huskami, jak deti pásli, predstavičia folklórny súbor zo Šarišského Jastrabia. Takže ešte raz, všetkých vás tu srdečne vítame. A to poradě si Mlodkom. Sa ručkami pomývať. No hej. Môžeš urobiť fotky. Díky,
nami je hladká, za to, že sme nezabili malinkoho vtáčka. Vítaj, vítaj! Pomorové slováty pre spalíci! A ja také šipalec, to preskočím bez palec. Ale no, toto, čo ti chcem povedať. A ešte aj kompozičný pohne, som zaočil tam, že si mala. Dobre, skús. Poďme sa, kraty! Poďme! Ja vera, koju kto bude žmúriť? Dobrý. Ide baran mostom, potriasuje chvostom. A kde ide barane? Do Kňažova-mi, pane! Čo tam pani robia? Do úradu chodia. Žmúr, žmúr, žmúr. A na tebe vyjde žmúr. Haňa žmúri. Dobrý. 10, 20, 30, 40, 50, idú, rozvetri Áňa a idú hľadať ty dáš. A tu je! Raz, dva, tri, Filip! Raz, dva, tri, Áňa! Raz, dva, tri, Áňa! Dobrý, teraz si to čmúri ty ja. Dobrý. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 100, idú. Raz, dva, tri, Terka. Raz, dva, tri, Katka. Ja ne Terka, ja Jančo. Hajde. Hrajme sa s ústami po nás cigáňať. Poďme to byť zatancovať. Ďalejme. A ja ich odnávam z mlynárskej hádi. A ja ich odnávam z mlynárskej hádi. Kozivá mlynárka, širokú lopatu, zabýva mi úzku, na krajšiu čubátu. Zabýva mi úzku, na krajšiu čubátu. Počekaj, mlynárko, zrobím ja znižkovku, pejdu na mlynicu, zaháču ty vodu. Pejdu na mlynicu, zaháču ty vodu. Vodu mi zaháču, vyzvu ty oteru, a tebe, mlynárko, som mlyna vrženu. A tebe, mlynárko, som mlyna vrženu. Vera, Vera, to pravda. Poďme, že Za vami máti, ktorí musí náti, a ja ich podávam, mlynárskej hádi. Povedzte mi suroviny, aké idú do pyrov. Z čoho sa robia pyrohy? To treba. Čekajte, panové, čekajte. To treba na výrobu pyrov. Na samý perecový, pán, umyjete ruky. Umyjte ruky, riadne. Tu, super, ďakujem. Tak, pochtyratý. No a teraz máte právo zrobiť i pír. Tu máte gruli, tu máte bajata a lipte. Ajte, jaty, dobrý.
Dneska tu robia pyrohy, len deti majú dovolené. No ale dovolili sme aj tomu pánovi, že sa pred vás robí pyrich po perše. A po druhé, prišli sme na to, že deti neznajú, jak sa robia pyrohy. Bo mama doma nevariať pyrohy, kupujú v Kauflande, značku nepoviu, takže deti neznajú, ale keď tu videli navarené pyrohy, tak všetky sa na ne šmarili, bo to je bardzo dobre. Takže gazdeňka, troška času to stojí, ale poviu pri mne, tabletka na nerv stoja veci. A pri pyrohách sa tak ukľudnite, máte dvojitý účinok. Takže robte pyrohy, deti naučte. Toto pyrohy všetko zrobili deti. Ja jem len zrobila tisto a im asistujú. Tak, no len im káži, jak to znáš robiť tie pyry. Duže pompen dával, ale Peter to zvládneš, tak? Znajú. Oni znajú. Som ich záka, páček, všetko. Znajú. Tak. Výborne, no vidíš. Postúskaj. V Americe nerobia, ale ona pomáha. Ešte postúskaj. Żeby ty Żeby plnka nevyšla. potom aby išli do vody. Poďapkaj. Káž, jak ty znáš robiť ty pyrohu, bo teda sobie doma, že horia byli robia. Voz jedno kolečko a zrob pyry, že znáš. Ale смотри, jak mu ide. Ďakujeme na čolku nosiať. Podložence nebrali sa, spájal som, takisto nedobre. Tu je kamen, núka ľudí, sa opýtajte. Ja mu len pomôcť týkarovi. Chcete ohlásiť s medíkom? Či len samotný?
Červenú hlavičku má. Aby vám nešlo na A to Veľkdeň dneska? Môžeme v augusti? Môže, no aj keď chcete, môžete zrobiť Veľkdeň, to jak? Čo ste nám pripravili? Tak vás dušu, ale domášňaci z Poľska? Nie, že fasoľa. Že nebyla z Poľska?
ty haluške. Už asi nesú halušky. Do jednoho ste mohli dať tým. Už jem dala tu. Už nie je, hej? No to nedáva. Dajte sobie. Niekto nechce piť, ja neviem, slabá palinka ci. Dobrá, bo slabo. My tu pijeme. Nazdar. Mario, to hamuj. Tak? Pozor, Rujko, chodíš do myša prihlasí. Tak ne jak pračky. Automatická pračka zadarmo. Zadarmo automatická pračka. Bez aviváža, bez aviváža. Ingrid Vezlíka víno. Vezlíka tyša. Tak, dobrý. Zakoj mám pleskne šutku. Aj z Remeňu. No ale tá žanu kajte, baľata sme na Betli. Na tebe, od Znojanici by bolo. Na ja, ne. Musíme verej báti, toľko ľuda, že sa nevereš, Páne Bože. Smojte tu, že takto musíte. Dajte, rajbáme. Dneska rajbáme zadarmo. Zadarmo, bez elektriky. Zavtra už nič. Zavtra sami sobie rajbete. Uhoda, akcia zadarmo. Dneska je akcia. Kajte však robí. Orada, ešte s tými hačami. Zadarmo, akcia. Všetko máme, všetko máme. Akcia. Pán Petrik, dávajte gačo. Rajbeme, všetko. Všetko máte gačo, jak novie chceš. Za šorom. No za što, svidíku majú takú gačo baráku. Vidíte, že to? Je to dovezol Slovenská, teraz predáva. Ideme vyjednať šéf. Dobre, Peťo, daj mi ten vešiak. Peťo. Pomerva do televízora. Ven koho? Ven koho? Netreba. A otecko koľko rokov má? Ktorý ročník ste, pán Minčík? Ja som 29. narodený, to znamená v maji som mal 84. Krásne. A tá uniforma to je vaša? Hej. To je vaša. Čiže pán plukovník. Hej, ja... Pamätáš, on je v Prešove robil na divízii. Ale ja som 9-krát sa sťahoval po celom Československu. Jak vojáci, to jasné. Ja 8-krát. Dobre, ideme ďalej. Komárne. Ďakujem. A máte vidličku, dáte? Ďakujem pekne. Žatky? Žatky, zemiačky a múka. To zober si. Dám, čo by nedala, tak ja od maľučka v
No ale vidíš, že Żeby woda była. No takže treba riadne tancovať. Bardzo czarny mam. Nie może tam Musí hráti, že by sme do rytmu. No, teraz budeme tancovať v kapušti. Ale to ty bombardiaky stamady by mala mati. Ona nemá. Ja už to skontroloval. Dobre. To jak to tá ona, Mazuková, nie? Hej. Pohybujú všade. No a keď chcete, že tam berete takú domášňu, alebo toto je piajšatka. Zhruba na čo to je dobré? To je na žalúdočný problém, keď máte hnačku. Jano, počnem tam pôst. Hey!
že by se by mohli na nás furt vzpomínať. Hraj! Gorla. Máme. Tu, nech sa pozrie. Tu ľahšie dosť, predikám. Sa stratíme. Mikolaj, tak je tu. No, buďte taký dobrý, lebo... No. Dvakrát. Štátu veliju. Máme veľa roboty, treba sa nám poponáhľati. Mikolaj, príď po stromik do lisa, my poďme chžu popratati, treba nám navariť aj styl pripraviť. Tak, dobrý večeri. Ja pomôžu, ja styl pripravím a ty pomôži variť. Ja mám urobiť pobaľku, jakú spopriačujem. A ty, Haničko, nezamýtaj, ja líčbu kapustu. Dobrý. A postav kapustu. Chceš si nám privesti? Môžeš, dobrý. Už je pozamýtam, Boba. Kto zna, jaký Mikolajko polazník prinese toho roku? Si ne taký krivej. Obrobiť státok, nakormiť, že by nebyl holodný. No aj sám sebe, že by sa mohl hmyti i oholiti, že by mňa nebylo čuti za statkom, že by mohl šasti u stoli. I prinesti solому, i gruli, no aj jarez i pšenicu. No tak, Vera, tak treba sa nám rypovati počas drahy. O, toto základ. Polazník šumnej Mikolaj, takže ma nechal. Tak je veľká. Taký nojem sa snažil. Ličí jak minulého roku. Ahoj. Što da nam treba? Našta, ne treba ih odnesti. Ja tu ne znaš, Veroniko, našta. Grulji sud, bilo 12 ih tam je, bolju 12 apostoli, soloma. Znamena, znanje sa narodili Isusko, a zerno sme prinesli na to, že sme mali na teraz bohatšiu urodu, ešte toho roku. Dobrý, že s nami. No, to už môže máme všetko, česno, že? Česnik tu, no tak, pásku pride. Pojďte, divky moji, a šudajte. Už budú zvoniť. Za styl. Vinčujú vám všetko dobré, što sobie od Pana Boha požiadate. Šťastia, zdravia, hojné boské požehnania. Ich dozraždajecia. Slavite jeho, Bološ. Môžeme si dáti? Môžete si dáti, bo už zvoniat. A vy pojďte, děvčata, půjdu já, ale i vy mi pojďte, nevísto pomoci, jísti nositi, že bude na mene veľo. Beru pobaľku. Новий кущок налів веці. Принес нам шумний полазник. Полазник нам принес шумний. А я сяду, і ти невісто принести з вишок, я сяду в газові. Проси, дайте, мамо, гей. I torož. I pásku mám. Hlach, zemiaky, kapusta, všetko máme, nie? bobaňky, pyrohy. Máte toto, hej? No, pomodlím. No keď už máme večeriu pripravenú, že ste tak šumne rodinko moja pripravila, kým začneme jesť, tak sa musíme same perše pomodliť. Oče náš. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. Oče náš, že jesi na nebesi, da sviatiť sa imia Tvoje, príde cárstwie Tvoje, da bude vôľa Tvoja, ako na nebesi i na zemi. Chlieb náš nasущný daj nám dnes, i ostavi nám dlhy naša, jakože im ostavľajem dlžníkom našim, i nevedi nás vo iskušenie, no i zbavi nás od lukavého. Tvoje je cárstvo i sila i slava, Otca i Syna i Svätého Ducha, i prísno i vo veky vekov. Amen. No, rodinoňko, teraz sobie pripijme na zdravíčko, že by sme sa na teraz rік zišli zas v takom špočti. A môže, že by išli vo väčším.
żeby ty syneš a poznaš i s nevistom, že by ešte taký prirastok prišiel ku nám na druhý rік. No i Freira možno prinesti, nie? Dobrý, dobrý. Živko moja prinesti. Dobrý, ďakujú. Jeden stačí. No tak si dajte a chutnajte, jaké sme navarili. Každý ale teraz si sobie vojste česnik a sobie potríte čelo, ruky, żeby sme tak zdraví byli, jak to česničok. A vy, divčata, poriadnejšie natríte. Nič nebudeš smrdila dneska, Haničko. Škaty sa nebudeš. Dneska všetko bude. Každý vojste koláča, jaký sme napekli. No a ja odberú teraz každého toho jídelka a dám tu do generočky, bo to bude pre státok, żeby aj státok znal, že bola Velija. Дівчата, яка дійсно бувайте, щоб вам не падали. Druhý pre státok zobrať. Budeme jísť. Ber pero, ne grúni. Dar, ktorý nám tu dnes dal. Bohorodice. Divo, radujся, blahodatная Mária, Господь с тобою, благословена ты žena i blahoslovený plod života tvojho, jako rodila jesi Krista spasa i zbaviteľa dušam našim. Sláva Otcu i Synu i Sviatomu Duchu, i nyní i prisno i vo vík víkov. Amen. Poďme sa teraz popriatati, prirechtovati, bo može jašličkáre prídu, sušide na vinčovania prídu, tak každý berte misku a popriačeme. Nevíš to, bezmeňu popriačte, bo sušidové môže už nabrať. Prečistая diva, syna porodila. Prečistая diva, syna porodila. Kajťani sme nestihli a on to tak vyčujeme vám všetko dobre, čo sobie od Pana Boha požedáte. Šťastia, zdravia, hojné boské požehnania. Kristus raždajecia. Pojďte, divčata, bo jeste šumni zašpívali, se vy pošilajte u nás. Aj my mám sušide, prišli na toto švatú veliju zavinčovati. Vinčujú, že za pecom bobaľkočujú. A v komori paľunočka, dajte, že nám naložeči. Kristus raždajecia. Slavite Jeho, ďakujeme vám sušide, pojďte tu máš. Pošilajte sobi. Dobrý, bo zimno vonka. Zima, taká strašná. Teraz je vína a potom... Nová radosť stala, jaká nebývala, nad Betlémom hvízda jasná, Kristus zasíjala. Nad Betlémom hvízda jasná, Kristus zasíjala. Kde Kristus rodился, z divou oplodился, jak čelový pelenami ubohovился, jak čelový pelenami ubohovился. Pane Veronko, ty Ježičaku, musíte to ty jašničky, neži nás prekvapiac, tak? Najšie si zašpívajte. Poďme ešte jednu. I nás naráždaje, nebesa, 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 poľud, poľud, nebesa, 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 poľud, poľud, anjeli sa udivľajú, pastýri pokladajú narodženému.
Bohu, sláva vo vyšších Bohu, i myslím na zemi. Sláva vo vyšších Bohu, sláva vo vyšších Bohu, i myslím na zemi. Правте, бо чуємо, бо жащичка близько. Христос рождається! Прославляю Бога і вас припрошаю, що без довоління сміло ку вам ходжу. Не я сам tu прийшов, mnohих братей маю, котрих не знайдеш в жадним чужим краю. Ви собі думаєте, що що я за jeden? Я пастир здалека, крайша зве Міфлеєм. Ми принесли за собою вертеп Міфлеємський, котрий довгий час стояв там порожній. Але з Божej волі сталася новина, вертеп взяв на себе Спасителя світа. Keď nám dozvolíte, pobesidujeme, jak sa Hristos rodil, to vám rozpovíme. Bože tu synkové, rozpovím vám, čo sa mi tam na polu stalo. Stoju ja na polu, bibku sobi kurju. Naraz golo sebe, jasnú zorju vidžu. Tak jem sa prestrašil od tej jasnej zori, a jem sa zabol. Oči mi skakali. Jak sa rozpamiatam, čuju holos nebesnej, spoza hvízd, spoza chmar, radostnej i veselej. Odtedy ten holos furt mi v uchách brenčí, ruky sa mi triasú, srdce vo mi klopká. Pravdu maješ, oče, že što nové bude, ale že što také, nikto neodhadne. Ja rozdumoval, čo sa malo stati. Polci počali na nebi kvati. Slava Boží Bohu i na zemlji mir, čeloviti blahovolenie. Jaký to prekrásny spív, až mi milo slúchati, čo bez anhelu na nebi neznali spívati. Anhel pastor ja mówił, Chrystus ja nam narodil, Wiflejem i miasteczko Judowa, spokojnia Dawida, sprečistoj Marii. Isuse maleńki, tvoje wičné šťastia. Ty tu tak spočívaš, jak nevinné jahňa. V jasloch na solomi ležeš, kráľ kráľu. Opodaj mi spasenia i kripku nadiju. O to ťa ja prošu, bo ja v naši víri žity mŕty хочу. Isuse maleńky, i ja prišiel s nima. Molju sa ku tobi, padam na kolína i hváriu. Bože, daj mi ľubov šťastia, srdečno, že ja ťa ľúbil štíro, nekonečno. Ty ležíš v pelenkách, povitý predo mnom, buď blahoslovený celým ľudským rodom. My ťa vsi chvalíme i blahodaríme, pre tobom kľačuči, tobi si kláňame. A ja, starý človek, što ja veľa prežil, ďakujú ti, Bože, že sa toho dožil. Požehnaj na všetkých, nebesný vladyko, bo sme zaspívali radosno si jedno. Nebo i zemľa, není to, že svoju. Anhele ľude, veselo praznujú. Hristos rodil sa, Boh oplotil sa, anhele spievajú sa. Potediti do Viflejema, kde sa Hristos rodil v teli človeka. Ucinaj sa pasu, nič sa neverneme, považuje ich to, ku komu ideme. A že by nás Hospod Boh na dráži sprovádil, zaspívajme sobi holosom pobožným. Boží syn dnes narodil sa, zvyše konám, ponežil sa i z neba.
Čestné Christiane i dorohorusnáci, ďakujeme vám, baršumni, že ste nás tu tak štíro prijali. Želáme vám všetko dobré, čo si od Pána Boha poželáte. Šťastia, zdravia, chliba i hojné božské požehnania. A naj vám Hospod Boh i prečistá Diva Mária dá z radosť i veselosť na mnohája i blahája lita. Mnohája, blahája, mnohája lita, blahája lita. No šumne vám ďakujeme, že ste prišli. Krásne ste nám pojasničkovali. Jaštičkáre, a teraz po jednom vám tu vliju. Zima, či všetko môžu. Daj Bože. Daj Bože, že aj na druhý rek na jaštičkovati. Ďakujeme. Staromu dáš to gazdyňo, daj, hej, staromu dáš to do tam, že malina. A nejakú horívku. Ďakujeme s Bohom. Ďakujeme aj my s Bohom, majte. No aj my sušide, šaberme už domu, bo už čas nám íti, bo treba sa nám pripraviť na povečerie. Ďakujeme vám, baršumni, že sme mohli s vami zašpívať koľadky. Ďakujeme vám za to, že ste nás postili a stretneme sa v cerkvi. Nezabudte, že ste nezaspali. Nezaspali. A ďakujeme vám ešte raz za krásny špív. Dovolíte nám, čiže by sme vám povinčovali. Dovolíme. Bo tu prišli kopa ľuda, z Priašova, z Humenoho, nám u domašného Riabinčanka, tiež by sme radi. Dovolíme. Roštevstvo Tvoje, Kriste Bože náš, moci a mirový svit razuma, v nebo zvizdám slúžaši i zvizdою učakusia, tebi klaňatися slncu pravdy, i tebe vidíti so vysot vostoka, Hospody, sláva Tebi. Vinčujú, na šťastia, na zdravia, na to Bože narodženia, že by sme sa dočekali druhého Božieho narodženia. Hojnejšie, spokojnejšie, urodzajnejšie, od Pána Boha lásky, od dobrých ľudí prijazd, Hristos raždajeca. A ďakujem vám, že krásna zavinčovania. No prídeme i na druhý riek, že by vám Božičko A môžu vás ponúknúť, môžu? I za to môže sme prišli. No, dobrý. Ďakujeme. A my prídeme i do Ujaka, My budeme rádi, keď prídete, Mário, do Ujačka. No, ďakujeme. Daj Bože i vám. No. Ňaňu, ďalšie idú. Ďalšie máte na vinčovačku. To si klopka, to si vám klopka. Sláva Isusu. Bohobojní ľudia, i nám dovolíte zavinčovať vám na toto krásne sviatke. Dovolíme. Dobrý. A ja vám vinčujú všetko dobré, čo od Boha požiadate. Šťastia, zdravia, hojné božské požehnania. A ešte vám vinčujú, že na pecu pyrohy čujú. Dajte mi z nich pokoštovať. Budú vám vece vinčovať. Hristos raždajeca. Slavíme Jeho. A ja vám vinčujú na tú Božú viliu, že by sme sa dočekali druhej Božej vilii. Hojnejšie, spokojnejšie, príjmite od Pána Boha lásku, od dobrých ľudí prijazd, Hristos raždajeca. Ďakujeme krásne.
Igor, teraz bude Silvester. Už teraz Silvester, už je Silvester, čas zabaviajte. Už Nový rok. Toto pero hoču na vecu.
Kňa